Teraz už všade obsypnula. A ovocom to nikde nepodarí. Nevylej, tak a na bok, takto, aby vodička stiekla. Tak, vidíš? A vodička tam zostane. Sír. Som ti vieš čo Luky kúpil? Čo? Polievočku s pečenými chlebičkami. Tú, ktorú som jedol, tú štiklavu. Ešte povedem na zelúby. Ja ľúbim aj blízko. Aj Fívko má. OK, hľadaj. Dobre, to spravím na večerky. Dobre. Kristýnka Kuk. Už približovať zdelovať. To je smrťakom. Ja malujem. Kamera. Teraz Lučka pozrieme. Ahoj. Aha, pyranie.